Tak samozrejme, že tak ako pre každého človeka, či už fyzické, tak aj duševné zdravie je potrebné. Pre športovcov obzvlášť, že sa pripravujú na tú svoju súťaž alebo dôležitý zápas a musí ho vybojovať a poviem tým fyzickým zdravím a k tomu je zapotreby aj to duševné zdravie, aby bol v psychickej pohode, aby to zvládal ten dôležitý pretek. Ja prakticky nejak od malička som prišiel na to, že som sa koncentroval na zápasy sám, som musel mať kľud, čiže aby som bol dobre pripravený na ten svoj zápas alebo svoju súťaž, tak potreboval som eliminovať tie negatívne vplyvy, ktoré boli okolo mňa, čiže ja som potreboval byť sám, premietnúť si ten súboj, ktorý ma čakal a prakticky koncentroval som sa na zápas. A tak som sa pripravoval, čiže to duševné, tam som musel mať tú svoju pohodu, svoju takú auru okolo seba a prakticky to mi pomáhalo zdolávať tých súperov. Jak som spomínal, že človek, keď je fyzicky pripravený, aj duševné, tak v tom živote sa lepšie cíti, je tá pohoda, či už tá rodina, alebo aj tá športová. A človek sa tak lepšie cíti. Určite, že keď je to trošku tá disbalancia rozhádzané, tak ani ten športový výkon nie je na tej úrovni kvalitatívnej, ako by mal byť. Ani človek sa necíti tak dobre potom. Myslím si tiež, že ako pre športovcov v živote hodne pomôže aj to, že sa pripraviť na ten svoj pretek, na tú svoju súťaž a musí byť pripravený aj na výhru, aj na prehru. Samozrejme, keď je výhra, tak aj tá psychická pohoda je lepšia, keď je prehra, tak aj to duševné zdravie sa tak trošku ako naštrbí, ale práve tam by mal pomôcť práve ten aktívny potom pohyb, aktívna práca, ktorá vysporiada sa s tým aj s duševným zdravím a človek sa potom cíti lepšie. A myslím si, že práve pre nás športovcov je o to ľahšie alebo jednoduchšie sa vysporiadať s týmito negatívnymi vplyvmi a práve aj do toho života sa to prenáša, že keď to duševné zdravie nie je v tej optimálnej polohe, tak nabieha tá fyzická práca, tréning a tam sa to nejak tak dá dohromady.